Pri mikrofóne tréner domácich, dnes víťazstvo na domácej palubovke. Ako hodnotí dnešný zápas? A dobro, v prvom poriadku gratulujem chlapcima na jednom dobrom zápasu. Druhý polčas je to bolo plno lepšie. Gratulujem Košcama na korektnom, fair zápasu. Vidno je da smo prvý polčas, da su noge bile teške. Silno smo trenovali. Pre 3 dni smo robili jedan silni ciklus trenovanja i vidno je bilo u drugom polčasu da su noge lakše, da smo rihli bili. I ono čo mi se pači na koncu, ti mladi, i Tomaš i Kubo su dobili šansu i stane tako bude, kada bude čas, oni budu na palubovke. Tak trener Kolužda v prvom rade pogratuloval svojim chlapcom k dobrému zápasu, potom spomenul, že v druhom polčase výkon zlepšili, samozrejme poďakoval Košiciam za fair play hru a dodal, že bolo vidno, že v prvom polčase mali ťažšie nohy, keďže posledné 3 dni tvrdo trénovali podľa daného cyklu, počas ktorého sa venovali veľmi intenzívnemu tréningu. V druhom polčase sa nám hralo ľahšie a zrýchlili sme hru. A nakoniec dodal, že sa mu páčili výkony mladých hráčov, či už Tomáša Fechale, Jakuba Kravčaka, kde ešte doplnil, že vždy, keď bude priestor na palubovke, tak oni na nej práve vtedy budú. Budete trénovať do ďalšieho zápasu určite, ktorý odohráte v stredu nakoniec o 18. hodine, taktiež na domácej palubovke s Košicami. A čo bude treba zlepšiť do tohto zápasu? No dobre, my máme jasný náš cíľ. Idemo sa teraz fokusírať na druhý zápas. Myslím, da noge budú plno ľahšie. Chcem rotírati, chcem igrati tempo. Vidno je bilo i u drugom počasu ti mladi hlapci koji su boli na palubovki, da smo skušali agresivno igrati. Ali opet nejaké situácie ľahko nám dajú goly. To musimo za druhý zápas popraviť. Idemo sa fokusirati apsolutno. Respektujemo Košice. I idemo maksimálne igrati taj druhý zápas. Tak Slavko povedal, že má jasný cieľ aj s celým tímom, že už budú tie nohy ľahšie a že sa musia pripravovať ako aj na každý iný zápas. Pomenul, že určite bude znovu hráčov rotovať a snažiť sa hrať v tempe, čo bolo teda vidieť aj v druhom polčase u tých mladých hráčoch, že keď sme skúšali hrať agresívne, tak to fungovalo. Ako vždy sme dostali teda aj nejaké ľahké góly, ešte doplnil, a čo by mal zlepšiť do ďalšieho zápasu so svojim tímom, tak hlavne sa sústrediť na zápas. Potom spomenul, že Košice rešpektujú a že jednoznačne do zápasu pôjdu s maximálnym nasadením ako vždy. Druhý zápas play-off v semifinále medzi Poľskou Bystricou a Košicami. Koho by ste si skôr prijali vo finále, Košice alebo Poľskú Bystricu? Ja osobne nerozmýšľam. Rozmýšľam nad nami, či budeme zdraví, či sa dobre pripravíme, či dobre trénujeme. I my sme jasní. Fokusíme sa u... A musíme sa sústrediť na ďalší zápas a je teraz prískoro rozmýšľať na finále. Pri mikrofóne Peter Tumidalský, dnes zápas Prešove v tom prvom polčase do tej 24. minúty, to ešte bolo také, že ste držali krok s Prešovom, potom vám už ušli. Ako hodnotí zápas? Tak Vyslovak hovorí jasnou rečou. Boli tam nejaké úseky, s ktorými môžeme byť spokojní, ale s Prešovom, keď chcete dobrý výsledok, musíte hrať celých 60 minút, takže ako celkovo spokojnosť, ale keď nebolo toľko chyb, bolo by to aj lepšie. Čo bude treba zlepšiť do toho stredajšieho zápasu? Tak treba premeniť šance, či stávame zo 6, lebo strašne veľký odpad sme mali. A potom sme chceli zrazu naháňať výsledok, keď dostane 3-4 góly z protiútoku, kde sa to proste nabali na kopy a potom už sme sa viezli. Pri mikrofóne Jakub Kravčák, na posledných 5 minút si nastúpil na ihrisko, strelil si 2 góly. Ako si videl ten zápas? No, začiatok nevyšlo podľa našich predstav, ako sme si povedali v šatni, že začneme z obrany, koncentrovane. Ale myslím si, že po tej 20. minúte, kde sa to ťahalo gól na gól, sme začali lepšie braniť, dali pár ľahkých gólov a odskočili sme na tých 6 na polčas. No a potom v druhom polčase sme začali ešte lepšie braniť, dali opäť pár ľahkých gólov a myslím si, že výsledok hovorí za všetko.
Z tej druhej semifinálovej dvojice, koho by si si skôr prijal v tej ďalšej časti play-off? Povazku alebo Košice? Košice. Pri mikrofóne už tréner hostí. Dneska vychádzal ten plán, ktorý ste si dali pred zápasom, alebo... Myslím, že jednoznačne, ako ten prvý polčas, myslím, že sme boli vyrovnaní, možno aj viac, ako vyrovnaným superom Prešova. Bohužiaľ sme zhoreli trošku na kolode tým, lebo tam nám pochytal vyložené šance, ale tá hra nebola špatná. Akože na postavenú obranu nám veľmi nedali, ale nás rozbehali ako po našich chybách a zavodených šancech, ale nemôžem to hodnotiť ako negatívne. V stredu odohráte zápas tiež tu, keďže v domácej hale hrať nemôžete. Čo očakávate od tohto zápasu, alebo čo bude treba zlepšiť z toho dnešného duelu? My sa pripravujeme proti Prešovu na ten boj o tú tretiu priečku a v podstate skúšame veci, ktoré by sme chceli proti súperovi vyskúšať a znova niečo skúsime aj v stredu a uvidíme, že či to vyjde alebo či to nevyjde. My nejaké ciele nemáme. Máme ciele, aby sme nedostali deky a máme ciele, aby sa domáci natrapili na ten výsledok. Takže príprava na zápas o tretie miesto, ako by ste si tam viacej prijali Považskú Bystricu alebo Košické derby? To stále bolí, ako keď si vyberá človek supera. Kto príde, proti tomu budeme bojovať. Ďakujem, nech sa darí.